Zápasom 30. kola sa A mužstvo Iskry Holíč rozlúčilo s tohtoročnou futbalovou sezónou. V nedeľu 15. júna privítalo na svojom štadióne celok Novej Dubnice. O výsledku stretnutia sa rozhodlo už v prvom polčase. V 14. minúte otvoril skóre domácich Ondrej Macánek, o 8 minút pridal ďalší gól kanonier Michal Ružička a v 37. minúte rozvlnil sieť súperovej brány svojím druhým presným zásahom Macánek. Holíč vyhral 3-0 a 8. víťazstvom v rade zakončil mimoriadne úspešnú jarnú časť i celý ligový ročník. Jarná sezóna nám vyšla nad očakávanie, urobili sme fantastické výsledky, ale všetko sa to odvíjalo od zimnej prípravy kvalitnej, kde sme odohrali tiež dobré zápasy a podľa toho všetkého, ako chalani chodili na tréningy, to sa odzrkadlilo aj v ich výkonoch, aj v tom, ako k tomu pristupovali k všetkému a to všetko je to cieľ a to všetko je aj to, že sú tie výsledky také, aké sú. Za posledných 7-8 rokov sme dokázali postúpiť asi 3-4 krát a ešte máme takú tajnú túžbu, že sa nám podarí postúpiť až do tretej ligy a si myslím, že čo sa týka histórie holického futbalu, tak postúpiť takto za 7 rokov 3-4 krát sa nikomu nepodarilo. Určite, že bez podpory mesta, bez podpory pána primátora a manažmentu mesta by sa to nedalo, pretože naozaj, ako som spomínal, za tých 7-8 rokov bez podpory finančnej aj morálnej by to nešlo a som na to hrdý a ďakujem, že nám všetci takto vychádzajú v ústrety. Vytvorila sa tu veľmi dobrá partia, nebol tu rozdiel, či je chlapec z Holiča, či je chlapec zo Skalice, či je z Osenice. Proste spravili jednu veľmi dobrú partiu, ktorá táhala od začiatku jary za jeden povraz a to sa všetko odzrkadlilo na tých našich výsledkoch. Hrali sme fakt vynikajúce niektoré zápasy, za ktoré by sme sa nemuseli hanbiť ani vo vyššej súťaži určite. A mužstvo Iskry Holíč odohralo najúspešnejšiu sezónu za ostatné roky. Súťaži 4. ligy Severozápad obsadilo konečnú 3. priečku a podľa očakávaní by malo postúpiť do vyššej súťaže. Ja by som veľmi rád podržal tento káder týchto hráčov, ale určite príde k nejakým zmenám. My to chceme ešte doplniť nejakými mladými chlapcami, ale v budúcej sezóne nechceme zohrávať nejakú podradnú úlohu v tej vyššej súťaži, keďže táto súťaž bude o mnoho kvalitnejšia ako táto doteraz. Ale myslím si, že toto mužstvo, čo tu bolo a tento káder určite má na to, aby sa pohybovalo niekde určite do 6. miesta. Mimoriadne úspešný ligový ročník majú za sebou aj ďalšie dva týmy holíckej Iskry. Prípravka s trénerom Emilom Štefanovičom sa stala suverénnym víťazom majstrovstiev oblasti. Veľkú radosť nám urobil aj celok dorastu pod vedením trénera Vladimíra Váňu, ktorý vyhral súťaž 4. ligy Severozápad a postupuje do 3. ligy. Už iba tie naše decka, to je perfektný úspech a je tu ten synergický efekt. Ano. Neflakajú sa nám po krčmách, neflakajú sa nám po večeroch, sú na štadióne. Čiže to takýmto smerom by malo ísť. Každé jedno väčšie či menšie mesto, každá jedna väčšia či menšia obec, tu nás sa nám to trochu darí. A čo sa týka toho A mužstva a tej famóznej jary, to hovorí samo za všetko. Myslím, že treba poďakovať v prvom rade hráčom, trénerovi pánovi Vladovi Včelkovi, celému realizačnému tímu a hlavne aj fanúšikom, lebo tá ďakovačka záverečná tá mi pripomínala, alebo bude možno pripomínať finále mundiálu v Brazílii. Samozrejme, tie úspechy sú zároveň aj záväzkom pre mesto, čo sa týka financií, lebo bohužiaľ situácia na tom pracovnom a obchodnom trhu je taká, aká je a bohužiaľ iba mesto je 99% sponzor v úvodzovkách celého tohto nášho holíckeho športu. Ja pevne verím, že po týchto výsledkoch, že sa objavia aj nejakí donátori a sponzori, ktorí sem dajú tú reklamu a podporia ten náš holícky futbal, ktorý si myslím, že zažíva takú svoju novú jar. Pre úplnosť dodajme, že mladší žiaci Iskry Holíč, vedený trénerom Radovanom Honzom, vybojovali konečné 5. miesto. Starší žiaci pod trenerskou taktovkou Jána Jankoviča ukončili sezónu na 7. mieste.
Všetkým našim futbalovým tímom poprajme úspešné účinkovanie aj v novom súťažnom ročníku a ich fanúšikom čo najviac pekných futbalových zážitkov.